Vianočné pečenie bez vlašských orechov si už hádam ani nevieme predstaviť. Vlašské orechy výborne ochutia rôzne koláče, šaláty, jedlá a dokonca sú aj peknou a originálnou dekoráciou na vianočnom stromčeku alebo v podobe tejto chutnej cukrovinky na slávnostne prestretom stole. Vitajte! Pripravíme krehké cesto. V mažiari alebo v papieri na pečenie tlčikom rozdrvíme 4 klinčeky. Tie oriešky krásne rozvoňajú a v našom príbytku navodia tú krásnu, pravú predvianočnú atmosféru. Do misy vysypeme 200 g hladkej múky, 200 g hrubej múky, 140 g práškového cukru, 4 rozdrvené klinčeky. Klinčeky sú voliteľné. Pridáme 170 g zomletých vlašských orechov. Vajíčko stačí menšie. Sypké prísady premiešame. Pridáme 200 g 82% živočíšneho masla izbovej teploty a nakoniec jedno vajíčko. Všetko spolu vymiesime na hladké, krehké cesto. Cesto sa dobre miesi a na ruku nelepí, keď je maslo trochu tuhšie. No ak sa cesto aj napriek tomu lepí na ruku, tak pridáme trochu múky, no nie priveľa, aby sa cesto nezačalo drobiť. V prípade, že je cesto husté, pridáme kúsok masla, no v žiadnom prípade nie vodu. Do krehkého cesta voda nepatrí. Kto má, tak na zarábanie krehkého cesta je dobré použiť robot, lebo cesto redne aj pod teplými rukami, hlavne pri dlhom miesení. Vtedy múku nepridávame, ale cesto vložíme na 15 minút do chladničky stuhnúť. Po vymiesení z cesta vyformujeme malé guľôčky. Cesto je mastné a preto formičky tukom vytierať nemusíme. Guľôčka z časti obalená v hrubej múke sa od formičky po upečení ľahšie odlepí. Formičky cestom naplníme len v tenkej vrstve, aby v oriešku bolo dostatok miesta pre plnku. Ak chceme dvojfarebné oriešky, tak do polovice cesta môžeme pridať aj lyžicu kaká. Po pridaní kaká cesto trochu zhustne a podľa potreby do neho môžeme pridať kúsok masla. Ja som mu nepridávala. Z cesta po vypracovaní znovu vyformujeme guľôčky, z časti obalíme v múke a v tenkej vrstve natlačíme do formičiek. Naplnené formičky uložené na plechu vložíme do rúry predhriatej na 180 stupňov Celzia a pri tejto teplote pečieme 10 až 15 minút. No každá rúra pečie ináč, preto piecť začneme najskôr bledé cesto a keď sa začne na okrajoch farbiť do ružova, tak si všimneme čas pečenia a oriešky z rúry vytiahneme bez ohľadu na čas pečenia, ktorý je uvedený v recepte. Počas chladenia orieškov pripravíme vajíčkovo-maslovú plnku. Vajcia, aby sa dali bezpečne konzumovať, musia byť pasterizované a preto by sa mali šľahať nad parou. No dá sa to aj inak a jednoduchšie. Do sklenej misky vylejeme 3 celé vajcia. Prisypeme 150 g kryštálového cukru a 10 g vanilkového cukru. Misu vložíme do horúceho vodného kúpeľa. Vajíčka s cukrom dobre premiešame, aby sa všetok cukor ponoril do vajíčok. Ďalej miešame len občas. Zohrievame na 72, maximálne 76 stupňov Celzia. Zohriatú vajíčkovú zmes prelejeme do väčšej misy a v robote na najvyšších otáčkach šľaháme 15 minút do vychladnutia.
Počas šľahania z formičky vytiahneme oriešky. Upiekli sa pekne a po vychladnutí z formičky sa vyberajú celkom ľahko. Oriešky sú pripravené na plnenie, takže dokončíme prípravu krému. Skontrolujeme, či mysa vychladla. Vyšľahané vajíčka by mali nadobudnúť izbovú teplotu rovnakú ako maslo. 150 g masla počas šľahania pridávame postupne po kúskoch. Ak je teplota vyšľahaných vajíčok a masla rovnaká, tak krém by sa nemal zraziť. Ak by sa to predsa len stalo, tak misu s krémom vložíme na pár sekúnd do mikrovlnnej rúry alebo drezu s horúcou vodou, kde krém po zohriati zredne a nadobudne hladkú tekutú konzistenciu. Pri opätovnom šľahaní vychladne a znovu zhustne. Vajíčkový krém je hladký, jemný a veľmi chutný. Na plnenie používam cukrárske vrecko, no ak nemáme, tak postačí aj lyžička. Polovicu krému odložíme a neskôr ochutíme a zafarbíme kakaom. Kakaovým krémom naplníme kakaové oriešky. Oriešky plníme tak, aby krém bolo vidieť len minimálne a tak sa čo najviac podobali na originál vlašské orechy v škrupinke. Jedny oriešky už máme hotové. Aj kakaové oriešky po vychladení vyberieme z formičky veľmi ľahko. Do zvyšnej plnky prisypeme lyžicu kaká a dobre premiešame. Pre istotu aj krátko vyšľaháme. Krém zostal pevný a hladký aj po pridaní kaká. Ku kakaovým orieškom sa veľmi hodí. Ak to má rád kakao, určite si na nich pochutí. Oriešky hneď po upečení sú chrumkavé, no ak na ich prípravu použijeme maslo s predĺženou trvanlivosťou, tak na tejto cukrovinke si môžeme pochutnávať hoci aj po celé veľkonočné alebo blížiace sa vianočné sviatky. Oriešky, čím sú staršie, tým sú mäkšie a chutnejšie. Ďakujem za sledovanie a prajem vám požehnané i milostiplné vianočné sviatky.